Vítajte pri novom teste na kanáli Motocykel.sk. Dnes testujeme nádhernú novinku z Bavorska. Nie je ňou nič iné ako táto kráska BMW R1250R. Medzi naháčmi ide o jeden z najsilnejších motorov, čo sa týka krútiaku. A o tomto celom tá motorka bude. V priebehu histórie rástol obsah, až sa zastavil na súčasných 1250 kubíkoch a predné prúženie, ktoré je charakteristické stále aj pre GSO vo forme teleleveru, vystriedalo klasické odprúženie vo forme obrátenej prednej vidly. V R-kovom modeli postupne motor narástol z pôvodných 1100 kubíkov na 1150, 1200 až na týchto aktuálnych 1250 kubíkov. A len včera bol predstavený motor s 1300 kubíkmi a môžeme sa tešiť, čo prinesie aj v tomto modeli. Kuriozitou z 90. rokov je, že sa vyrábal aj vo verzii 850 kubíkov, ktorá bola len slabšou verziou tohto väčšieho modelu. Poďme sa pozrieť na motor a to, čo je pre neho charakteristické. Obrovskou charakteristikou tejto motorky je tento boxerový motor. Buď ho miluješ, alebo ho nenávidíš. Ja som si na neho chvíľu zvykal a naozaj som sa naučil mať rád jeho prednosti a naučili sme sa spolu krásne zžiť. Má veľkú charizmu a hlavným lákadlom tohto motora je obrovský krútiaci moment, ktorý narastá až na mamutých 143 Nm. Motor má výkon 100 kW, čo je nejakých 136 koní a poskytuje dostatok výkonu aj na vrchu otáčkového spektra. O to, aby tento výkon nezvedol, sa stará variabilné časovanie ventilov. Takže naozaj motor poskytuje od priam voľnobehu, tu sa nedá ani hovoriť o nejakom spodku. Naozaj ten motor ťahá od voľnobehu ako šialený. Je to nádherná lokomotíva. Keď cítim tie valce, ktoré sa v tomto motore otáčajú, je to veľmi veľký zážitok a je to obrovská charakteristika značky. Každý, kto rozmýšľa nad nejakým prémiovým naháčom, mal by zvážiť aj takúto koncepciu motora. Veľa značiek má svoj charakteristický motor a nemali by ste prehliadnúť ani tento boxer od Bavoráku. Všetky chyby, čo sa týka výkonovej diery, boli odstránené a tento stroj je naozaj dokonalá technická vychytávka. Elektronika ako na GS-e, avšak v balení športového naháča. To, čo miluje každý GS-ák v spojitosti s týmto motorom, je aj kardán. Táto motorka ho samozrejme má a je to obrovská výhoda pre cestovanie, nemusíte mazať reťaz a máte priamo kľukov spojené zadné koleso, ktoré má jednostrannú kývku. Čo sa týka prevodovky, je to výborne naprevodované a charakteristika boxer motoru prináša aj to, že je to také kladivo. Motorka má viac jazdných režimov, v závislosti od toho, či si prikúpite aj športový balík. Avšak ja by som tieto jazdné režimy zhrnul do slovného výrazu malé kladivo, stredné kladivo a veľké kladivo. Už v režime Rain ten motor nestráca svoju charizmu a v príplatkovom balíku Dynamic Pro je na neudržanie. Antihoppingová spojka prináša väčší komfort pri prúčom podradení, dáva taký pocit bezpečia a naozaj, keď jazdíte dynamicky, je to tam veľmi cítiť. Na tejto motorke sa primárne jazdí na krúťak, avšak prevody sú usporiadané tak, že už na štvorke viete ísť 200 km rýchlosťou. Je to neuveriteľná rýchlosť a aj na vrchole otáčkového spektra vás prekvapí jeho prejav aj pri jemnom pootočení plynu. Motor je zároveň nosnou časťou motorky, a k celkovej tuhosti, ktorá je príkladná aj na tomto stroji, prispieva pomocný rúrkový rám. Táto motorka má príplatkové elektronické odprúženie, ktoré funguje naozaj veľmi dobre. Moja malá výhrada, v režime Dynamic sa mi to zdá byť lepšie nastavené, je to o preferencii jazdca, avšak mám pocit, že ten zadok je jemne mäkký. V príplatkovej verzii Dynamic Pro zároveň spolupracuje riadiaca jednotka, ktorá zjemní odozvu na plyn, nastaví prúženie a motorka je ešte lepšia, ako keby ste ju mali v základe.
Tieto moderné vychytávky sú skvelá vec a prináša vám to viac motoriek v jednej. Pozrime sa na posed. Na motorke sa sedí dosť agresívne nahnutý na predné koleso. K tomu prispievajú aj rajdy a pre mňa pocitovo je to trochu taký kafé racerový posed, kde rajdy idú trochu do spodu, avšak prispieva to k celkovej agresivite stroja a tá mašina ťa pozýva, že poď si so mnou zašportovať. Mne sa nechce len takto kochať obyčajne na strednom pásme otáčok. Ak ti tieto rajdy však nebudú sedieť, BMW ponúka obrovské množstvo doplnkovej výbavy, kde si vieš prispôsobiť výšku sedla, rajdy a všetky doplnkové časti sú krásne možné individualizovať pre tento bike. Čo sa týka brzd, vpredu sa o zastavenie starajú štvorpiestikové dvojité plávajúce kotúče od Bremba, ktoré majú príkladný brzdný účinok. Do toho máme tu ABS v spojitosti so systémom, ktorý pomáha aj pri náklone. Vzadu jeden kotúč, dvojpiestík, rovnako od Bremba. Brzdy sú príkladné a túto 230-kilovú motorku vedia zastaviť ako na superbajku. Ja k nim nemám najmenšie výhrady a k tomuto dokonalému stroju sa veľmi ideálne hodia. Pozrime sa na tú motorku z hľadiska elektroniky, pretože tento stroj, hoci pôsobí veľmi mechanickým dojmom, je našpikovaný elektronikou, tak ako jeho súrodenec z rodiny GS. Máme tu geniálny TFT displej. Ja som podobnú kvalitu displejov videl možno iba pri Triumfe. Je príkladne čitateľný, pôsobí takým matným dojmom, ale s čitateľnosťou som nemal najmenší problém ani pri priamom slnku. V tomto dynamickom balíku, ktorý tu máme za príplatok, si dokonca viem tachometer prepnúť do športového režimu, kde vidím také malé zaujímavosti, ako je maximálny náklon, účinok brzd a dáva mi to ešte taký väčší pocit závodného jazdca. BMW spracúva motorky priam príkladne. Ide o prémiovú značku a mňa potešili už len také drobnosti ako veľmi ľahko a krásne nastaviteľné predné páčky, či už brzdy alebo spojky. Nádherné gelové sedlo. Dozadu si viete dať tiež škarupinu, keď chcete jazdiť sami a tá možnosť individualizácie je obrovská. K motorke si viete za príplatok doplniť aj quickshifter. Ja by som však túto možnosť zvážil, pretože už len samotná koncepcia motora sa podľa mňa s týmto typom radenia veľmi nekamaráti, pretože už len na nižších prevodových stupňoch to motorkou strašne šklbe a preto by som možno práve túto položku ušetril na nejaké iné príslušenstvo. Komfort motorky zvyšujú aj také detaily ako senzory, tlaku v pneumatikách, bezkľúčové štartovanie a prístup do nádrže. LED svietenie, ktoré v staršom modeli bolo ešte na žiarovky, vystriedalo tento krásny svetlomet, ktorý za príplatok vie aj prisvecovať do zákrut. Čo sa týka elektroniky, má motorka naozaj všetky vychytávky z veľkého GS-a. Je však športovejšia a pozýva vás na krásne kľukaté zákruty, aby ste využili tento skvelý motor v spojitosti s podvozkom a s brzdami. Kupuješ práve naháč a vyberáš si medzi prémiovými značkami? Čo tu máme? Ja by som túto motorku úrovňou charakteru prirovnal možno k Triumfu Traxton, ktorý tiež využíva obrovský krútiaci moment. Ďalej tu máme povedzme KTM Duke 1290, ktorý má väčkové usporiadanie motora a krútiaci moment je tiež v obrovských výškach. Poďte si so mnou teraz zajazdiť a ja vám ukážem, čo vie táto motorka v kľukatých zákrutách. A hlavne to naštartovanie a zvuk vás dostane. Sledujte nás ďalej. Vítajte na palube BMW R1250R. Nadupaný náhač brutálnym krútiacim momentom 140, vyše 140 newtonov, technologicky nabitý elektronikou, vrátane quickshiftera, tempomatu, má to jednoducho všetko, čo by ste hľadali možno aj v aute. Motorka je na váhu trochu ťažšia, ale tým, že ten boxer je posadený krásne nízko, je to brutálne ovládateľné. Z motora vyžaruje nádherná surovosť. Tá mechanickosť, keď cítite, ako
ako tie dva válce pumpujú celou motorkou, to je niečo, k čomu si potrebujete nájsť vzťah. Nie je to pre každého, ale je to jednoznačne osobitý charakter tejto motorky. My tu máme jazdné režimy Dynamic a Dynamic Pro, ktoré sú nastavené ešte viac športovo. Pri týchto režimoch je naozaj veľmi cítiť aj to brzdenie motorom, hlavne v zákrutách, ale každému podľa jeho gusta. Rain je relatívne dynamický oproti iným motorkám, ale aj to uškrtenie nemôže byť samozrejme dané úplne nízko. Určite to pomôže aj v daždi, ale tí, čo chcú športovať jak šialení, dajte si tam Dynamic Pro a bude vás to tak ťahať za riaditka, že nazdar. Poďme si povedať niečo k quickshiftru. Je to veľmi, ale extrémne diskutovaná záležitosť, že či pri takomto motore vôbec quickshifter používať. Ja tu spomalím na jednotku, aby sme si to ukázali, pretože charakteristikou tohto motora je to, že tam teda bije to ten boxer a pri tom prvom prevodovom stupni, pozrime sa na to teraz, to naozaj kopne. Ale čo je super, čím ide vyššie, teraz pôjdeme na dvojku, teraz už to kope polovične. Pôjdeme na trojku a už to takmer necíti, takže je to skutočne na vás. Či to využijete, či jazdíte na okruhu, alebo či je to potrebná fičurka. Poviem úprimne za mňa, ja by som si to do tejto motorky nekupoval, ale je to charakteristická vec, ktorú si musíte vyskúšať a potom urobiť rozhodnutie. A tie padanice do zakruty. To je super. Ten krúťak naozaj vynahradí to kvaltovanie a je to neskutočné. Ak si na toto zvyknete, je to bomba. Motorka na mňa pôsobila zo začiatku takým sterilnejším dojmom. Je to naozaj technicky výborne spracované, avšak tú emóciu tam treba hľadať možno až na druhý pokus, ale keď sa naučíte mať radi ten motor a dotkne sa vám ten boxer srdiečka, už nebudete chcieť jazdiť fakt na ničom inom. Hovorím to pri všetkých prémiových značkách, ale je veľmi dôležité, že jednotlivé značky majú svoje charakteristické motory, tak ako má Triumph v klasikách. Tie dvojvalce, či už je to tento boxer, či už sú to aj nejaké napríklad yamahácké trojvalce. Každá motorka je iná osobnosť a najväčšou konkurenciou určite, alebo najviac budú značke zrejme verní tí, čo už majú bavorák, a aj tí sa zrejme budú ohliadať po tomto stroji, ale keď chcete niečo iné, už vás nebavia štvorvalce, už máte dosť V-čok, alebo máte silné V-čko, toto je ešte o level ďalej, čo sa týka krúťaku. Je to proste čisté kladivo. Aj keď máte režim Rain, ako som to spomínal, je to menšie kladivko. A čím idete vyššie tými režimami, tak to kladivo sa zväčšuje. Tá motorka je krásne spracovaná, proste tá zadná jednostranná kývka, ten úžasný, v tomto prípade nerezový výfuk, na to je radosť sa pozerať. Čo sa týka farieb, my máme podľa mňa tú najkrajšiu, pretože je to takéto biele, športové. Keď som videl tú motorku čisto v čiernej, tak nebolo to pre mňa veľmi ono, ale v modernom roadsteri by to mohlo byť trošku ladené do športu. Ak chcete niečo konzervatívnejšie, tak jednoducho kúpte si nejakú klasiku. Viem si predstaviť vyznavačov boxera, ktorí siahnu po R9T. Nemá to síce to povestné, vychvaľované časovanie ventilov ako tento bavorák, ale
je tam tiež rovnako obrovský krútiaci moment, veľmi solidný výkon, myslím, že na úrovni 80 kW. A má to oveľa krajší, teda pre vyznavačov retra oveľa krajší dizajn. Takže ak sa vám niečo takéto páči, poďte do toho. Nás predbehneme. Motorka má 136 koní, ale priznám sa, že veľmi ich tam necítim. Mali sme Ninju, ktorá mala nejakých 140 vo verzii SX, ale tuto sa hlási o slovo hlavne ten krútiaci moment. Výkonuje tiež nadostač a toto proste je jedno, aký má zaradený stupeň. Proste tento motor to ťahá od spodu, prakticky od voľnobehu. Ja naschvál spomalím na predpisových 50. Máme zaradenú 6, poďme sa na to pozrieť spolu. Páči sa mi, ako pri nižších otáčkach ten motor tak jemne zahrká si, ale tak príjemne. Na 4, ideme hore, 5. To je šialenstvo, toto je brutálne. Toto nemôžete nemilovať. Ten motor s tým nemá absolútne žiadny problém. BMW, skvelá robota. A keď si k tomu spojíš tú ovládateľnosť v zákrutách, samozrejme sú ovládateľnejšie motorky, ale keď tam chceš mať tento motor, veľmi si nepomôžeš. Pozrime sa do tej zákruty, to je paráda, to nízke ťažisko. To nízke ťažisko. A ten finish za zákrutou, pane Bože. Teším sa na testovanie ďalších strojov ešte túto sezónu. Sledujte nás ďalej, dajte nám like, dajte nám odber, sledujte našu stránku a hlavne jazdite. Vidíme sa pri ďalšom teste. Ďakujeme, ahoj.